Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Lukáša. Ján ja si zavolal dvoch zo svojich učeníkov a poslali ich k pánovi s otázkou. Ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Keď muži k nemu prišli, povedali, Poslal nás k tebe Ján Krstiteľ a pýta sa: Ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Práve v tú hodinu uzdravil mnohých z neduchov, chorôb a od zlých duchov a mnohým slepým daroval zrak. A tak im odpovedal: Choďte a oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia. Malomocní sú čistí, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa hlása Evangelium. A blahoslavený je, kto sa na mne nepohorší. Počuli sme slovo pánovo. je potrebné vždy prichádzať k slovu. Aj osobne, tak, možno nielen v publiku, ne, ne, na omši, to je dôležité, ale nesmieme, ne, nemyslím si, že stačí sa spoliať na to, keď v nejakom verejnom publiku, napríklad na omši, počujeme chvíľku slovo. Lebo so slovom sa treba zaoberať. Aby, vni, aby vniklo hĺbšie do vnútra človeka, aby mu proste uveril. Tá viera kde akoby Boh skutočne tú pravdu tak, kde si vnútorne zjaví nášmu srdcu, že ju príjmeme, že zrazu uveríme tomu, to je nevyhnutné. Nám nestačí len, že, že sa nám niečo páči, alebo s niečím súhlasíme, alebo, alebo, niečo by sme chceli, alebo máme nejakú potrebu. Nestačí len nejaká potreba, že veď máme potrebu, niečo nám je, tak Boh by mohol niečo urobiť, čak tu je napísané, že také veci robil, Stále sa pýtame, že na čo je to napísané? Prečo nám Božie slovo predkladá také veci, že čo robil Ježiš, keď si to len prečítame ako minulosť nejakú? A my to máme bežne aj v civilnom živote, že, že máme radi minulosť. Je to pochopiteľné, lebo hoci by sa náš život mal skvalitňovať časom, teoreticky, nemyslím teraz iba na spoločnosť, že je stále lepšia spoločnosť, môže byť kľudne horšia, ale v podstate človek sa učí, poznáva. Ke, ke, keď sa zrazu učíme, poznávame, tak taký teoretický predpoklad, v praxi to tak vždy nefunguje, ale taký teoretický predpoklad je, že keď sme rozumní ľudia, tak sa učíme napríklad aj na chybách svojich, precvičujeme veci, skúšame znovu. Hej, čiže k čím sme starší, tým sme mali byť skúsenejší, obohatenejší, nám sa ale väčšinou stáva, že sme možno ubitejší, znechutenejší. Prečo? Lebo príliš pozeráme na veci okolo nás. Na svet, na ľudí, na politiku, na osud, na to, že niečo príde horšie. Zabudáme na to, že aj v nás je nejaký potenciál. Že náš život nezávisí, tá kvalita života, nemyslím to, že koľko bude stať teraz elektrika a koľko sa z toho zohrejeme, ale to, ako prežívame svoj život, to nemôže predsa závisieť len od toho, že aké je teraz obdobie aké je teraz počasie, pretože Boh každému človeku vložil nejakú originalitu, nejakú tvorivú schopnosť a my keď niekedy pozeráme do dejín, tak vďaka niekoľkým ľuďom, nemuselo ich byť veľa, ktorí prekročili z tú hranicu beznádeje, tak máme veci, ktoré sme zdedili. Keby ste si predstavili, keď by ste čítali o stredovekej filozofii napríklad, aby ste si predstavili obdobie sťahovania národov, že bola nejaká filozofia vybudovaná, grécka, pretransformovaná cez nejaké inštitúcie staroveké aj v Ríme a tak ďalej. A potom nejakých zaokrúhľne povedané 500 rokov, 500 rokov sa to zosypávalo dole, celá tá kultúra, prichádzali stále nové kmene, cudzinci, volali ich, že barbary, to znamená, mali brady, hej, barbary, Hej, prichádzali, plundrovali, plienili, chceli sa usadiť, narabovať z toho, čo bolo. Hej, a trvalo to 500 ročí. A predsa sa diela filozofov zachovali až do dnes. Kto ich zachoval? Takí bežní ľudia ako nejaký Kasiodorus, mních, ktorí to schovávali, odpisovali, napriek tomu, že vonku bola beznádej, napriek tomu, že nemali predstavu, že čo s tým bude ďalej, mali nejakú v srdci nádej a tá ich viedla k tomu, aby robili veci, ktoré všetci dávno zahodili, zabalili, skončili s tým. A vďaka tým pár ľuďom, ktorí mali takúto nadľudskú akoby víziu toho, že treba tie veci chrániť, robiť na nich, aj keď všetci sú ostatní obrátení chrbtom, tak sa to zachovalo až do dnešných dní, tie odpisy. Keby to nerobili, tak dneska ich nepoznáme. Ej, ako, ako sa k nám dostáva viera niekedy cez stáročia veľkým úsilím druhých ľudí. My máme niekedy takú predstavu, že to sa len tak prirodzene odovzdáva. Že máme kostol, chodíme do neho, máme deti, tie budú tiež chodiť. Tak sa nám to tak prirodzene odovzdáva. Niekedy sa viera odovzdávala veľmi ťažko za ťažkých podmienok boja, aby sa vôbec zachovala a nejakí iní ľudia ju získali. Je to nejde len tak ako prirodzene, ako keď tečie voda, tak plávame v nej. Niekedy je to veľký boj, čiže Zabúdame na to niekedy, aký veľký potenciál Boh vklada do človeka. Napriek tomu, že to okolie môže byť ťažké, ten život je ťažký, ale naše srdce môže byť silné, môže nám dávať energiu, vnútornú silu, chuť. A preto je to dôležité, že, že čo vidíme srdcom napríklad, čomu veríme a ako veríme, to je dôležité. To znamená, keď budeš veriť, že si chudák, tak budeš chudák. Keď budeš veriť, že si neschopný, tak budeš neschopný. Keď budeš veriť, že tvoj život je zbytočný, tak bude zbytočný vyzerať. Ale keď budeš veriť, nemusíš byť nejaký sebavedomý narcis, ale keď budeš vedieť, že Boh ťa nestvoril náhodou, že nie si na tomto svete len tak, aby si mal depresiu z toho, že aký okolo teba sveda a čo sa teraz deje okolo, tak jednoducho budeš bojovať o to, aby to, aby to v tebe nejakým spôsobom narastlo. Čiže aj preto nám Boh predklada také veci, že povedal Ján, že máme čakať iného Jemesia až toto. A Ježiš zrazu ukázal, že toto sa mi páči, tu, že práve v tú hodinu, to znamená v tom, tom čase akurát sa to dialo, uzdravil mnohých ľudí Ježiš. A oni tam prišli a sa to dialo, videli to. A Ježiš iba na to ukázal, že vidíte, pozrite sa, čo sa deje, chodte mu to povedať. A myslím si, že keď prišli k Jánovi a povedali, ten človek, tam sa dejú zázraky, ľudia sa uzdravujú, mnohí sa obracajú, robia pokánie, tak vedel, že prišiel ten čas. Prečo to, prečo to čítame len ako minulosť, aby sme povedali, ako kedysi ľudia za socializmom, že jo, jak bolo dobre za socializmu, jak bolo dobre toto, no áno, lebo sme boli mladší. Jo, to bolo fajne, lebo sme nerozmýšľali. Ja som nerozmýšľal, chodil som do fabríky robiť po strednej škole a po vojne. Ráno som vstal, horko, ťažko, zobral som sa do roboty na 6, za 10, 6 z domu, že som za minútu 6 cvaknúť kontrolku. Hej, a to sa opakovalo, tak sa to opakovalo, že som mal pocit, že to nikdy neskončí. Nem som mal pocit, že sme nesmrteľní, že toto nikdy neskončí, že to, bude, to ide samé proste ako perpetu mobile. A nešlo to samé. Prišli nejaké problémy ekonomické vo svete, rozpadol sa socializmus a zrútilo sa to. Hej. A zrazu ľudia sú bezradní. No lebo ten zvede je vždycky. taký, len sa chvíľku zdalo, že to ide samé. Ako perpetuum mobile komunisti vytvorili takú ohradu a pomocou ideológie a nejako umelo udržiavaných ekonomických vzťahov sa snažili udržať taký svet, ktorý akoby sa nikdy nemenil. Hej. A preto ľudia nerozmýšľali niekedy ani nad tým, že aký má zmysel život za tým. Hej. Žili zo dňa na deň. No a to keď sa zrazu otvorili tie ten plot a ukázali ten bežný svet, zrazu sa to zrútilo. A ľudia povedali, to za to môžu Američania, za to môžu kapitalisti, za to. to, je, svet je taký vždy, či boli kapitalisti, Američania, Rusi alebo kdokoľvek, sme smrteľní, svet je labilný, len niekedy sa zdá, že to nevidíme napríklad. Ale teraz to vidíme, trebárs. No a keď to vidíme, tak musíme sa pýtať, tak potom, kde je Boh v tom? Čo chce Boh od nás teraz, v tejto situácii? Mal Ježiš ľahší život? Prišiel Ježiš do nejakého pekného uhladeného sveta, ktorý bol stabilný, nikdy sa nemenil a pekne si chodili ľudia do synagógy pravidelne a tak ďalej. Prišiel len do takého sveta? Nie. Ježiš prišiel do sveta, v ktorom ani Izrael nebol jednotný. Boli tam farizeji, saduceji, eséni a všelijaké iné skupiny, ktoré sa navzájom obviňovali, vylúčovali, neboli ani zjednotení v otázke toho, čo vlastne veria. A navyše boli pod okupáciou Rímanov, boli v neslobode, boli proste, chodili im po ulici vojaci rímsky, stražili všeličo a boli tam vládne budovy, kde Rímania vládli a oni museli len dodvádzať dane. To nebol ideálny svet. A predsa evangelista napíše toto. Keď nastala plnosť časov, práve vtedy Boh uznal, že to je najvhodnejší čas posláňala Gabriela a tak ďalej. Hej. Čiže to je zrazu ten vhodný čas podľa ľudí úplne najmenej vhodný, ale z Božieho pohľadu je vhodný. A zrazu práve uprostred tých neistôt sa oveľa viacej ukazuje to, že kto je Boh. Boh sa neukazuje uprostred tých istôt. Je boh sa neukazuje v materialistickom svete, kde ľudia všetko majú, všetko im funguje, že si proste všetko zariadí. Vtedy ten Boh je ako keď len kultúra zrazu. Ale keď ste v núdzi, Zrazu zistíte, že potrebujete, aby Boh odpovedal. A vtedy sa Boh môže ukázať v tej situácii, v tej núdzi. Čiže prečo nám ukazuje aj Pán také slovo, že Ježiš robil také znamenia? Aby sme zabojovali. Aby sme sa nevzdávali. Hej, sme chorí, modlíme sa. Je to v Božom slove. Hovorí to aj svätý Jakub. Hovorí, máte sa dobre, spievajte žalmy. Hovorí, trpí z vás niekto? Modlite sa. Zavolajte si staršieho, nech vás pomáže. olejom v mene Pána, Pán múlavý. Hej, modlitba viery zachráni spravodlivého. Hej, modlitba viery hovorí, vidíte, modlitba viery, nie len modlitba, ale modlitba viery. Čiže ako by nás Boh priamo nutil, hovorí, vidíš tie zlé veci, ale Boh je dobrý, hľadaj ho. Zomrie niekto, nevadí, pôjdeš ďalej, je väčší život. Hej, si chorý, trpíš, ale hľadaj Boha. Trpia tvoji blízky, hľadaj Boha. Hej, zomrie, všetci raz zomrieme, ale skúsme to znovu a znovu, znovu. Ježiš tých ľudí, ktorých uzdravil, už to nie sú. Ježiš tam nejakých skriesil mŕtvych, ani ty už tu nie sú, pretože cieľom nášho života je väčší život, nie tuto na zemi. Ale chceme vidieť, že Boh je živý. Toto je to podstatné. Není len to podstatné, že si chceme zachrániť život, lebo si ho tu aj tak na veky nezachránime. Ale chceme vidieť, že Boh je. Lebo keď Boh je, tak vtedy zrazu všetko ostatné je bezvýznamné. Predstavte si, že trpíte, ste niekde vo vezení, alebo ste chorí ťažko a povieme, doktor, zomreš, aby ste zrazu videli Ježiša. Tak myslím, že by vám to bolo už úplne ukradnuté. Keď, keď, sme pozerali taký dokument, rozhovor s jedným, volal sa McCormick, Ian McCormick, taký austrálčan, uštipli ho nejaké medúzy jedovaté a bol, bol vlastne pár minút mŕtvy. ho dali ho aj do marnice a potom sa zrazu prebral na inom svete a potom sa zase prebral naspäť v tomto svete, a hovorí, že keď sa, keď sa ocitol v tej situácii, keď mal pocit, že vidí svetlo a niekoho tam vnímal a stačilo len prekročiť nejakú hranicu a je, je tam a chcel tam strašne ísť, hej, predtým strašne bojovalo život, hej, a zrazu tam chcel ísť, už sa nechcel vrátiť. A zrazu ten, ten niekto a Boh ho povedal, že musíš ísť nazad ešte. Onže na čo už tam nič nemám, nič ma tam nepúta, zrazu ho nič nepútalo. Hovorí, akože že máš tam matku dole ešte. Vidíte, úplne zabudol, že má matku. Vidíte, ja si myslím, že keď ľudia uvidia, že Boh je, veľa vecí zrazu není dôležitých. O tom je, o tejto, to je, dôležité. To znamená, pre nás není dôležité len zachrániť sa na tomto svete, tak ako žijeme. Zachránime sa. Nejde o to, ide o to presvedčiť sa, že Boh je. To je to podstatné. A preto nám Boh dáva takéto slovo, aby sme to skúšali, modlili sa, aby Boh niečo urobil. Musíme mu veriť, musíme to hľadať, musíme, ho, musíme k nemu volať. Musíme dávať preč svoje depresívne povahy, svoje depresívne myšlienky, svoje negatívne, negatívne predstavy o sebe, o ľuďoch, o svete. Hej, všetko to, ten hnev, tú frustráciu, to musíme dávať preč. A musíme túžiť potom, aby Boh zmenil naše srdce, aby nás dal do takého módu, keď sme zrazu pozitívni, keď máme nádej. Veď aj Ježiš trpel. Ježiš nemal ľahký život, ale nebol chorý, to je zvláštne. Raz povedal jeden môj bývalý kaplan, to som, som spovedal, on mal kázeň a zrazu bolo tam niečo takého v, v slove podobné a hovorí zrazu, že to ešte v Gelnici a hovorí zrazu, že uh, pod, podľa toho, čo nám je známe, pán Ježiš nikdy nebol chorý, ani panna Mária som z vás hovorím, to je zaujímavé, to ma ani nenapadlo. Nádherné, samozrejme. A my sme chorí, častokrát. A v podstate je nejaká choroba, ktorá nás napokon práce, Pokiaľ niekto by nás náhodou nezastrelil, tak nás odpracuje nejaká choroba hej, z tohto sveta. Ale Ježiš okrem toho, že tieto veci nemal, ale mal denne núdzu, denne bol prenasledovaný, denne ho ľudia nechápali, odmietali ho, veď to je hnusný svet pre neho. To bol svet, v ktorom sa nemohol cítiť dobre. Dokonca nazval priateľov, učeníkov, ktorí ho úplne nechápali, robili si svoje, vôbec nevedeli, o čo ide. To musel mať strašne ťažké, pán Ježiš, v tomto. A predsa hlásal slovo, ktoré je slovom nádeje. Hej, hlásal ľuďom, aby hľadali Boha celým srdcom, aby sa k nemu primkli. Takže musíme to skúšať. Prežívame nejaké veci, hľadaj pána. Rozmyšľa nad jeho slovom, vracaj sa k tomu slovu, pýtaj sa, čo to slovo môže znamenať dneska pre teba to slovo. Pýtaj sa, je to slovo aj pre mňa, platí to aj pre mňa, ako kedysi si povedal Kenneth Hagen, že niektorí ľudia povedia, že to platilo len pre Židov, ale my už nie sme Židia. aj ľudia takto rozmýšľajú niekedy. To platilo len pre tých ľudí vtedy. My už sme 2000 rokov preč, tak potom, aký je Boh? Božie slovo hovorí, že Boh je ten istý včera, dneska, aj zajtra a na veky je ten istý. Ježiš Kristus povie, že nebo a zem sa pominie, ale moje slova sa nepominú. To slovo to je poklad, to slovo je poklad, to slovo nám ukazuje veci, ktoré prekonávajú všetky naše filozofie, naše skúsenosti, všetky naše úvahy, všetky naše negatívne myšlienky, všetky naše nesprávne názory. To slovo jednoducho je stále rovnaké. A to slovo hovorí veci, ktoré musíme si nejakým spôsobom vykopať, stade vydolovať pre svoje srdce, aby sa dostali hlbšie a mohli sme sa prebudiť vo svojej viere v akýchkoľvek situáciách. Amen.